Milá veriaca duša, v tejto chvíli, keď sa nádej zdá byť vzdialená alebo vás trápia starosti, prichádzam k vám s posolstvom, ktoré prechádza časom a dotýka sa srdc matiek, starých matiek a všetkých, ktoré nesú dar starostlivosti. Vo vašom dieťati sa ticho rozsvecuje svetlo a nastal čas, aby ste si všimli signály, ktoré ste možno predtým prehliadali. Preto vás prosím, aby ste si vypočuli každé slovo až do konca, lebo len tak pochopíte rozsah toho, čo sa práve odhaľuje o budúcnosti vášho dieťaťa a vašej posvetnej úlohe v tomto príbehu. Uprostred toľkých pochybností a každodenných víziev je ľahké zabudnúť, že v pozadí pôsobí väčší zámer, ktorý riadi každý jeho krok, dokonca aj vo chvíľach bolesti a neistoty. Keď sa materské srdce znepokojí, vždy existuje dôvod, ktorý presahuje to, čo oči môžu vidieť. V dňoch ticha, v nociach, keď starosti bránia spánku, ste už cítili to chvenie v bruchu, ten nevysvetliteľný pocit, že sa niečo deje v živote vášho dieťaťa. Pravdou je, že nebo pozoruje každý z týchto detailov. A keď si Boh niekoho vyberie pre niečo veľkolepé, odpovede nie vždy prichádzajú s okamžitou jasnosťou. Niekedy je všetok ten zdanlivý chaos v skutočnosti prípravou na to, aby sa udiala milosť. Nebo chce, aby ste vedeli, vaše dieťa nie je samo. Od prvých krokov ho sprevádza neviditeľná sila, tichá ochrana, dokonca aj vtedy, keď ste nemohli byť na blízku. Možno ste si už všimli malé náhody, chvíle, keď unikol nebezpečenstvu, keď sa záhadne otvorili dvere, alebo keď ho rozhodnutie v poslednej chvíli zachránilo od ťažkej cesty. Sú to znamenia, že pôsobí niečo väčšie, špeciálne poslanie pre neho. Často pocit bezmocnosti zaplavuje dušu, keď nedokážeme ovládať smer, ktorým sa naše deti uberajú. Vy, ktorá ste vždy dbala na každý detail, ste možno cítili vinu alebo strach, keď ste ho videli čeliť skúškam. Ale pravda, ktorú prináša nebo, je, že každá ťažkosť je lekciou, nevyhnutným stupienkom k posilneniu jeho srdca. Nezúfajte v búrkach, lebo sú súčasťou prípravy na niečo vznešené, čo má prísť. Tichá modlitba matky sa nikdy nestratí. Tá tichá modlitba, šepkaná prosba o ochranu pred spaním, je pozorne počúvaná Bohom a anjelmi. Často odpoveď nie je okamžitá, ale časom si všimnete, že vaše dieťa bolo uchránené od väčších zla alebo dostalo neočakávané príležitosti. Je to odraz vašej viery, vášho odovzdania, vašej schopnosti dôverovať, aj keď sa všetko zdalo bez riešenia. V nebi sú prísľuby vyhradené pre deti matiek, ktoré sa nikdy nevzdávajú. Sú deti a mladí ľudia, ktorí už od útleho veku nesú známky špeciálneho osudu. Možno si pamätáte staré sny, pocity, že vaše dieťa bolo vždy iné. Možno už od kolísky bolo niečo v jeho pohľade, lesk, sila alebo citlivosť nad rámec bežného. Neignorujte tieto predzvesti, lebo nebo odhaľuje tajomstvá pozorným srdciam. Nie každá bolesť, ktorej vaše dieťa čelí, je trestom. Často je utrpenie len výzvou k vnútornej premene, pozvaním, aby prebudil to najlepšie v sebe. A v týchto chvíľach ste vy, žena viery, povolaná byť viac než len ochrankyňou. Stávate sa orodovníčkou, tou, ktorá posilňuje, žehná a usmerňuje. Vaša úloha presahuje fyzickú starostlivosť. Je duchovná, je večná. V priebehu rokov ste možno cítili strach zo straty kontroly, strach z toho, že sa vaše dieťa vzdiali, že urobí voľby, ktorým nerozumiete. Sú noci, keď sa túžba alebo obavy zdajú neznesiteľné, ale nebo posiela útechu, aby vám pripomenulo, že žiadna slza nie je premárnená. Boh zbiera každú z nich a premieňa ich na semená nádeje pre jeho život. Všimnite si detaily okolo seba. Často sú to malé veci, ktorými anjeli signalizujú Božiu starostlivosť. Odhaľujúci sen, neočakávané stretnutie, slovo útechy od neznámeho človeka.
Žiadna z týchto situácií sa nestáva náhodou. Sú to pripomienky, že existuje väčší prísľub, cesta, ktorá sa pripravuje, aj keď sa všetko zdá neisté. Pôsobenie anjelov nie je vždy viditeľné telesnými očami, ale je cítené srdcom. Vaša intuícia, ten nevysvetliteľný pocit nebezpečenstva alebo úľavy, je jedným zo spôsobov, akým s vami nebo hovorí. Naučte sa dôverovať týmto signálom, počúvať s otvoreným srdcom, lebo sú to varovania, usmernenia a predovšetkým dôkazy, že vaše dieťa je chránené neviditeľnými rukami. Keď vás trápia starosti, pamätajte, že pre každú výzvu existuje väčší dôvod. Anjeli chcú, aby ste vedeli, že aj vo fázach vzdoru, odlúčenia alebo ťažkostí je vaše dieťa formované pre niečo, čo ešte nedokážete úplne pochopiť. Preto je nevyhnutné zostať pevná vo viere, pestovať pozitívne myšlienky, aj keď sa všetko zdá stratené. Budúcnosť skrýva prekvapenia, ktoré pozná len Boh. To, čo vám dnes spôsobuje bolesť, môže byť zajtra svedectvom o zázraku. Koľkokrát už matky nevideli, ako sa deti zotavili z nemožných situácií, zmenili životy z nenazdajky, našli cestu po rokoch odlúčenia? Nič nie je nemožné pre nebo, keď existuje väčší zámer. Čo sa zdá byť náhodou, je často diskrétne pôsobenie anjelov. Keď vaše dieťa unikne nehode, dostane druhú šancu, nájde neočakávané riešenie problému, vedzte, že ste svedkami Božej starostlivosti. Oceňte tieto chvíle, lebo sú to pripomienky, že nebo nezabudlo na vás ani na neho. Existuje neviditeľné puto medzi matkou a dieťaťom, spojenie, ktoré odoláva času a vzdialenosti. Aj keď nezdieľa svoje bolesti alebo radosti, aj keď sa uzavrie, vaša energia viery ho dosiahne. Nepodceňujte silu svojej lásky, lebo je to ona, ktorá často otvára cesty, ktoré sa zdali nemožné. Keď cítite strach alebo neistotu, úprimne sa pomodlite. Proste Boha a anjelov, aby odhalili zámer vášho dieťaťa, priniesli jasnosť a silu prekonať akúkoľvek prekážku. Jednoduchý akt dôvery už uvádza do pohybu nebeské súkolesie v jeho prospech a prináša ochranu a pokoj. Nedovoľte, aby vám strach bránil vidieť krásu toho, čo sa buduje. Akokoľvek je cesta ťažká, pamätajte, že každá bolesť má zmysel a že Boh premieňa slzy na víťazstvá. Vaše dieťa bolo vyvolené pre niečo veľké a vy ste súčasťou tohto plánu. Boží čas je iný ako náš. Mnohé odpovede prichádzajú neskôr, lebo musia dozrieť. Keď sa cítite unavená čakaním, pamätajte, že nebo sa nemešká, len pripravuje to najlepšie. Verte, že všetko sa zosúľaďuje pre väčšie dobro a že vaše dieťa nekráča samo, aj keď sa zdá byť vzdialené. Niekedy je potrebné vzdať sa kontroly a odovzdať dieťa do rúk Stvoriteľa. Toto odovzdanie nie je znakom slabosti, ale absolútnej dôvery. Dovoľte si spočinúť v istote, že Božia láska sa stará o každý detail a že žiadne úsilie matky nie je ignorované nebom. Ak v nejakom okamihu cítite, že už nemáte silu, pamätajte, že nikdy nie ste sama. Aj iné matky, staré matky a ženy ako vy čelia rovnakým bojom. Zdieľajte svoje skúsenosti, spojte sa v modlitbe, lebo spoločne vaše hlasy silnejšie zaznievajú až do neba. Nakoniec majte otvorené srdce, aby ste rozpoznali znamenia, ďakovali za záchrany a ešte viac posilnili svoju vieru. Nech je každé nové ráno vnímané ako príležitosť požehnať cestu vášho dieťaťa a potvrdiť dôveru, že sa pre neho pripravuje niečo veľkolepé, aj keď sa to ešte úplne neodhalí. A teraz pocíte hlboko v duši túto istotu. Existuje prísľub ohľadom života vášho dieťaťa, špeciálne poslanie, ktoré presahuje hranice ľudského chápania. A ste to vy s vašou vierou a láskou, ktorá pomáha budovať túto cestu krok za krokom, deň za dňom. Nebo si vás vybralo, aby ste boli strážkyňou väčšieho zámeru. Vedzte, že toto posolstvo sa tu nekončí.
Kedykoľvek môžu byť z výšin poslané nové zjavenia, ktoré ukážu, že cesta viery a nádeje sa obnovuje každý deň a že príbeh vašej rodiny ešte skrýva prekvapivé kapitoly. Uprostred ticha vašich nocí šepká stará múdrosť vášmu srdcu. Keď vás prebudia starosti, je to preto, lebo celý vesmír pracuje na posilnení vašej viery. Každá výzva, ktorej vaše dieťa čelí, je ako kúsok veľkej duchovnej skladačky, ktorú skladajú neviditeľné ruky, ktoré vidia za hranice toho, čo si dokážete predstaviť. Neexistuje búrka, ktorá by trvala večne. Pamätajte, každá ťažkosť so sebou nesie lekciu odvahy a rastu. Už ste si všimli, ako vás chvíle najväčšieho utrpenia zároveň najviac približujú k posvätnému. Vo chvíľach, keď cítite, že vám chýba pôda pod nohami, vaša duša sa učí dôverovať niečomu väčšiemu. Niekedy je to na dne, kde sa k vám dokáže dostať najintenzívnejšie svetlo z neba a obnovuje vaše nádeje. V tomto priestore zraniteľnosti kvitne vaša skutočná sila a vaše dieťa je požehnané novým smerom. Vaše rady, aj keď sa zdajú byť ignorované, sadia tiché semienka, ktoré vyklíčia v pravý čas. To, čo učíte dnes, si bude pamätať v jeho najťažších dňoch. Nepochybujte o sile príkladu a slova povedaného s láskou, lebo materská múdrosť prechádza generáciami a buduje mosty, ktoré nie sú vždy viditeľné, ale nikdy sa nezrútia. Sú chvíle, keď sa svet zdá nespravodlivý a pýtate sa, či vaše modlitby robia nejaký rozdiel. Práve v týchto okamihoch vás nebo pozýva, aby ste vytrvali, aby ste pokračovali aj bez okamžitých výsledkov. Tajomstvo spočíva v stálosti a dôvere, že žiadny boj nie je premárnený. Každá slza, každé gesto starostlivosti, každé slovo povzbudenia je súčasťou veľkého plánu pre budúcnosť vášho dieťaťa. Dovolte si vnímať znamenia nádeje roztrúsené v malých každodenných radostiach. Neočakávaný úsmev, pevné objatie, dobrú správu, ktorá príde prekvapivo. Sú to dary z neba, ktoré vám pripomínajú, že za každým bojom je zámer transformácie a rastu. Nepodceňujte hodnotu detailov, lebo v nich sa skrýva zázrak. Strach z neznámeho je prirodzený, ale nedovoľte, aby paralyzoval vašu vieru. Veľké príbehy vždy začínajú v scenároch neistoty. Vaše dieťa nemusí teraz rozumieť cestám, ktorými kráča, ale v pravý čas uvidí, že každý ťažký krok bol potrebný na to, aby ho pripravil na niečo mimoriadne. Nebo už napísalo víťazstvá tam, kde vy vidíte len prekážky. Často je to v pohľade toho, kto miluje, kde sa nachádza odpoveď na najväčšie otázky. Vaša tichá podpora, vaša neustála prítomnosť a vaše úprimné objatie sú božské nástroje na posilnenie duše vášho dieťaťa. Možno to nevyjadruje, ale cíti energiu lásky a ochrany, ktorá z vás vyžaruje, vytvárajúc neviditeľný štít okolo jeho života. Keď sa vás pokúsi obklopiť malomyselnosť, spomeňte si na všetko, čo ste doteraz prekonali. Každý víťazný boj je živým dôkazom, že nemožné možno prekonať. Nebo si cení vaše odovzdanie a každým úsvitom znásobuje vašu odvahu. Neporovnávajte sa s inými matkami, lebo vaša cesta je jedinečná a dokonale navrhnutá pre vaše poslanie. Niekedy sa bolesť zdá byť nekonečná, ale verte. Tvaruje nielen vaše dieťa, ale aj vás. Utrpenie, keď je prijaté s múdrosťou, sa mení na zdroj súcitu a zrelosti. Dovoľte si rásť s každou skúsenosťou s vedomím, že všetko spolupracuje pre väčšie dobro tých, ktorí dôverujú a vytrvajú. Každé víťazstvo, nech sa zdá akokoľvek malé, si zaslúži oslavu. Uznajte, koľko ste už dosiahli, aj keď potichu. Nebo sa raduje, keď ďakujete za malé požehnania, lebo vďačnosť otvára dvere ešte väčším zázrakom. Posilnite túto energiu pozitívnymi myšlienkami a slovami nádeje. Cesta nie je len o odpovediach, ale o učení sa počas nej. Netrvajte na dokonalosti, lebo láska, ktorú ponúkate, je už dostatočná na to,
aby podporila vaše dieťa vo chvíľach pochybností. Príjmite svoje vlastné limity s vedomím, že existujú nebeské sily, ktoré doplňajú to, čo nemôžete urobiť. Vesmír reaguje na vašu vieru neočakávanými spôsobmi. Môže to byť prostredníctvom správy, osoby, ktorá sa objaví v pravý čas, alebo zdanlivo bežnej situácie, ktorá prináša hlboké odpovede. Buďte pozorní, lebo odpovede na vaše modlitby môžu prísť z miest, kde ich najmenej čakáte. V nejakom okamihu vás prekvapí premena vášho dieťaťa. To, čo je dnes dôvodom na obavy, sa môže zajtra stať inšpiratívnym príbehom pre iné rodiny. Nebo používa najzáhadnejšie cesty na uskutočnenie svojich plánov a dôveruje vám, že budete svedkom týchto zázrakov. Nikdy nezabudnite, každý boj, ktorému ste čelili, má svoj účel. Neexistuje bolesť bez zmyslu a všetky ťažkosti sú stupienkami k novému času pokoja a naplnenia. Sila, ktorá vás dnes udržuje, bude tá istá, ktorá udrží vaše dieťa, keď bude tiež potrebovať začať odznova. Keď budete mať chuť vzdať sa, spomeňte si na všetky tie chvíle, keď ste si mysleli, že to neznesiete, ale našli ste silu tam, kde ste ju najmenej čakali. Vaša vytrvalosť je neoceniteľným dedičstvom, ktoré sa prenáša z generácie na generáciu. Nebo vidí váš boj a pripravuje odmeny, ktoré presahujú to, čo si dokážete predstaviť. Keď zdieľate svoje skúsenosti s inými ženami, šírite svetlo na cestu mnohých rodín. Nechávajte si víťazstvá a poučenia pre seba, lebo sú ľudia, ktorí presne to potrebujú, čo len vy môžete odovzdať. Zdieľajte toto posolstvo, lebo môže byť útechou, na ktorú matka dlho čaká. Nech nikdy nestratíte nádej na lepšie dni. Verte, že každá výzva je pozvaním na vyšší stupienok na rebríku duchovného rastu. Nebo sa usmieva na tých, ktorí aj unavení sa rozhodnú nevzdať. Váš príklad inšpiruje, posilňuje a premieňa svet okolo vás. Ak cítite, že sa vás toto posolstvo dotklo, využite príležitosť dať like, prihlásiť sa na odber kanála a zdieľať ho s niekým, kto tiež potrebuje počuť slová viery. Tieto malé akcie pomáhajú šíriť nádej a povzbudzujú iné matky, aby sa nevzdávali svojich vlastných snov. Múdrosť anielov je jednoduchá. Vytrvajte, dôverujte a dovoľte si rásť. To, čo sa dnes zdá byť mätúce, bude zajtra pochopené vo svetle väčšej lásky. Udržujte pohľad na obzore a srdce otvorené, lebo na vás a vaše dieťa čakajú veľké zjavenia. Aj keď sa zdá, že ste sama, pamätajte, že tisíce matiek a starých matiek sa modlia s vami v tejto chvíli. Tvoria tichý reťazec lásky a viery, schopný hýbať horami a meniť osudy. Cíťte sa prijatá touto energiou, lebo ste súčasťou niečoho veľkolepého. A vedzte, milá žena, že príbeh sa ešte neskončil. Nové kapitoly sa píšu práve teraz, zatiaľ čo sa rozhodnete dôverovať, vytrvať a šíriť svetlo. Nebo si pre tých, ktorí neprestávajú veriť, vyhradzuje prekvapenia, ktoré sa odhalia len im. Sú chvíle, keď je ticho výrečnejšie ako akékoľvek slovo a práve v tomto tichu anjeli pracujú s väčšou intenzitou. Pozorujú vás, keď si plánujete, potichu plačete alebo sa usmievate, aj keď presne neviete prečo. Vedia o každej tajnej túžbe, o každej nevyslovenej modlitbe a premieňajú to všetko na skutočnú starostlivosť, starajúca o vaše dieťa, aj keď sa cítite bezmocná. Nebo nezabúda na lásku, ktorú ponúkate, ani na obetu každého dňa. Zatiaľ, čo život plynie svojimi rutinnými záležitosťami, je ľahké rozptýliť sa a myslieť si, že sa nič zvláštne nedeje. Avšak mnohé z najväčších požehnaní prichádzajú zamaskované ako jednoduchosť. Neočakávaná odpoveď, stretnutie alebo správa, ktorá zahreje srdce, môže byť len začiatkom splnenia niečoho oveľa väčšieho, čo sa pripravuje pre vaše dieťa. Zostaňte pozorní, lebo vesmír rád prekvapuje tých, ktorí naozaj dôverujú. Niekedy to, čo sa zdá byť oneskorením, je v skutočnosti potrebný čas na dozretie snov a prípravu srdc.
Úzkosť z toho, že všetko je vyriešené, je prirodzená, ale pamätajte, to, čo príde v správny čas, má moc transformovať nielen život vášho dieťaťa, ale aj životy všetkých okolo. Každý proces, nech je akokoľvek bolestivý, učí niečo cenné a otvára cestu k novému cyklu víťazstiev. Možno sa pýtate, prečo život vyžaduje od matiek toľkú vytrvalosť. Dôvod je jednoduchý. Materská láska je jedna z najmocnejších energií vo vesmíre, schopná zvrátiť osudy, obnoviť nádeje a dať silu, keď sa zdá, že všetko je stratené. Ak dnes bolesť tlačí, verte, že úľava je tiež na ceste a že každou prekonanou bitkou sa stávate ešte silnejšou a pripravenejšou. Neexistuje dokonalá cesta, ale existuje požehnaná cesta. Tajomstvo spočíva v dôvere v vedenie anjelov a v prijatí toho, že životné zvraty sú súčasťou učenia. Vaše dieťa je formované skúsenosťami, ktoré z neho urobia citlivejšieho, súcitnejšieho a silnejšieho človeka. Všetko, čo sa dnes zdá byť bez zmyslu, bude čoskoro dôvodom na vďačnosť. S každým pádom nová lekcia. S každým novým začiatkom obnovená nádej. Vaše dieťa sa učí z vlastných chýb, rovnako ako vy sa učíte z neistoty, ktorú prináša materstvo. Buďte hrdá na každý malý úspech, lebo najväčšie zázraky začínajú nenápadne rastúc, kým sa nestanú nemožné ignorovať. A zatiaľ, čo sa to deje, anjeli oslavujú každý pokrok po vašom boku. Krása života spočíva v poznaní, že všetko je pohyb. Cykly sa zatvárajú, otvárajú sa nové kapitoly a nič nezostáva navždy rovnaké. Dovoľte si rásť spolu so svojím dieťaťom, prijímajúc zmeny a vítajúc prekvapenia na ceste. Nebo vás volá žiť s ľahkosťou a dôverou s vedomím, že vždy je niečo lepšie vyhradené pre tých, ktorí vytrvajú vo viere. Keď zaklope osamelosť na dvere, pamätajte, že vždy existuje neviditeľná ruka, ktorá vás vedie. Láska, ktorú venujete, sa vracia znásobená v požehnaniach, aj keď si to nevšimnete. To, čo ponúkate s otvoreným srdcom, sa investuje do večných pokladov, ktoré čas nikdy nevymáže. Nezabúdajte, anjeli sú dojatí každým gestom starostlivosti, nech sa zdá akokoľvek malé. Ak sa v nejakom okamihu cítite unavená čakaním, dovoľte si zhlboka sa nadýchnuť a poďakovať za všetko, čo ste už prežili. Jednoduchý fakt, že idete ďalej, je už dôkazom prekonania. Oceňte svoju odvahu, lebo len ten, kto naozaj miluje, dokáže zniesť bolesť a kráčať ďalej. Nebo vidí vašu silu, aj keď sa cítite krehká. Nech je nádej vašou každodennou spoločníčkou. Keď sa všetko zdá byť neisté, opakujte si. Existuje väčší plán a ja tomuto plánu dôverujem. Vaša pozitívna energia vyživuje nielen vašu dušu, ale aj cestu vášho dieťaťa. Ste neoddeliteľnou súčasťou tejto božskej zápletky a každé vaše rozhodnutie rezonuje vo vesmíre s transformačnou silou. Starodávna múdrosť učí, že žiadny boj nie je márny. Každá ťažká situácia pripravuje na niečo väčšie. Keď sa cítite skľúčená, pozrite sa späť a uvedomte si, koľko ste už prekonali. Ak ste sa dostali až sem, je to preto, lebo vo vás je sila, ktorú žiadna búrka nedokáže zmazať. Uctite si svoju cestu a oslavujte každé ponaučenie. Anjeli vás žiadajú, aby ste si všimli detaily každodenného života. Často je odpoveď v pohľade, v geste náklonnosti alebo v jednoduchom znamení vesmíru. Dovoľte si dôverovať týmto malým potvrdeniam, že ste na správnej ceste. Vaše dieťa, aj keď tiché, cíti ochranu, ktorá prichádza zhora prostredníctvom vašej neotrasiteľnej viery. Zdieľanie tohto posolstva je tiež aktom lásky. Keď šírite slovo nádeje, pomáhate iným matkám uvedomiť si, že nie sú sami. Každý like, každý komentár alebo zdieľanie môže byť iskrou svetla, ktorú niekto potrebuje, aby sa nevzdal. Buďte kanálom, ktorý túto silu prináša tým, ktorí ju práve teraz potrebujú. Mnohé odpovede prichádzajú, až keď sa srdce upokojí. Hľadajte chvíle ticha, aby ste počuli, čo vám chce nebo povedať.
Svet môže byť hlučný, ale hlas anjelov je jemný a jasný, keď je vo vnútri pokoj. Dajte si právo cítiť, plakať a znova sa postaviť toľkokrát, koľkokrát je to potrebné. Všetko, čo robíte s láskou, zostáva. Odovzdané učenia, modlitby v tichej izbe, rozhovory plné úprimných rád, to všetko sa zaznamenáva do neviditeľnej knihy, ktorú môže čítať len nebo. A keď to najmenej čakáte, uvidíte plody v malých postojoch vášho dieťaťa, v gestách dobroty, v správnych rozhodnutiach. Verte, že aj v dňoch chaosu vás vedie lúč svetla. Väčší zámer sa nikdy nestratí, aj keď sa cesta zdá byť mätúca. Vesmír povoľuje boje len tým, ktorí ich dokážu prekonať. Preto dôverujte každej výzve ako príprave na veľké úspechy. Bitky, ktorým dnes čelíte, sú základom zajtrajšieho víťazstva. Vaše dieťa možno teraz nerozumie veľkosti lásky, ktorá ho obklopuje, ale jedného dňa, keď sa pozrie späť, uzná dôležitosť všetkého, čo sa urobilo. Nečakajte okamžité uznanie, vedzte, že nebo vás už ctí za každý prejav viery. Skutočný osobný rast nastáva v ťažkých dňoch. Práve vtedy, keď je duša skúšaná, keď miznú istoty, sa odhaľuje veľkosť. Dovoľte si byť zraniteľná, uznajte svoje emócie a požiadajte o pomoc, keď je to potrebné. Táto pokora otvára dvere novému a spôsobuje, že anjeli pre vás a vaše dieťa pracujú ešte viac. Pamätajte, že nikto nekráča sám. Nebo vám posiela do cesty špeciálnych ľudí, aby vás podporili, poradili a zdieľali skúsenosti. Buďte otvorená učiť sa a učiť, lebo výmena je jedným z najväčších bohatstiev tejto cesty. Spojenie matiek a starých matiek posilňuje celú generáciu. Na konci každého dňa ďakujte. Nie za to, čo chýba, ale za všetko, čo ste mohli prežiť. Jednoduchý fakt, že idete ďalej, je už dôkazom prekonania. Vaše dieťa je predĺžením vašej lásky a s každým krokom, ktorý urobí, časť vás postupuje spolu, dotýkajúc sa osudov, ktoré si ani neviete predstaviť. A tak, milá žena, keď príde noc a nastane ticho, pamätajte, že každé slovo nádeje zasiate dnes môže zajtra neočakávane rozkvitnúť. Ak sa toto posolstvo dotklo vášho srdca, dajte mu like a zdieľajte ho. Lebo nikdy neviete, kto potrebuje svetlo, aby mohol ísť ďalej. A pripravte sa, lebo prichádzajú veľké zjavenia. Vďaka za to, že ste dovolili, aby sa toto posolstvo dostalo do vášho srdca. Nič nie je cennejšie ako vedomie, že aj uprostred víziev sa rozhodnete udržiavať nádej nažive a veriť, že existuje väčší zámer, ktorý riadi každý detail vášho života a života vášho dieťaťa. Boli ste vyvolená kráčať s odvahou, vierou a láskou a všetko, čo budujete s oddanosťou a nehou, zanecháva večné stopy svetla kamkoľvek idete. Aby som cítil, že ste skutočne prijali a privítali toto posolstvo, napíšte do komentárov vetu: Som silnejšia ako akákoľvek búrka, lebo nebo kráča so mnou a mojou rodinou. A okrem toho si vyberte a napíšte číslo 222, čím signalizujete vesmíru, že ste otvorená novým požehnaniam. A uznávate, že na každom kroku vašej cesty existuje božská ochrana. Je nevyhnutné, aby ste sa prihlásili na odber kanála a aktivovali zvonček upozornení, aby sme mohli šíriť ešte viac nádeje, viery a sily pre matky, staré matky a ženy, ktoré potrebujú slovo útechy a obnovy. Vaša prítomnosť tu robí všetok rozdiel a inšpiruje nás, aby sme vám a tým, ktorých milujete, naďalej prinášali transformačný obsah. Pokračujte vpred s istotou, že váš boj je ušľachtilý, vaše srdce je obrovské a že láska, ktorú ponúkate, transformuje nielen váš domov, ale celý svet okolo vás.
Nikdy nezabudnite, ste hodná každého víťazstva, každého svetla a každého pokoja, ktorý vesmír pripravuje pre tých, ktorí sa nevzdávajú viery. Nech je vaša cesta požehnaná, nech je vaše dieťa čoraz viac chránené a nech ste hrdá na všetko, čo ste už prekonali a čo ešte dosiahnete. Ďakujem za vašu prítomnosť, za vašu vieru a za nádej, ktorú šírite každý deň. Počkajte, lebo prichádzajú nové posolstvá lásky a zjavenia. Cíťte sa objatá objatím svetla, hrdosti a obdivu. Vidíme sa v ďalšej správe.